Ešte pred začiatkom videa by som bol moc rád, keby vám poviem, že dúfam, že mal kúpiť Monstra hotové poistenie, pretože pokiaľ nie, tak to mohlo dopadnúť naozaj všelijako, ale vo svojom spôsobe a vo svojich možnostiach to dopadlo naozaj výborne a video je nabité a plné srandy. Budem moc rád, keď hodíte like a odber, takže ho tam hoď baby a ja vám už prajem iba príjemnú zábavu. Chlapci ešte došli, takže ideme. Blbý nápad. Oši, to je jízda. Všetko zamrznuté. No, takže. Budem zapálovať počas jazdy. Takže ten, kto nejde, nosí batoh. A natáča na telefón. Kurva. Musíme nejako profesionálne uviazať. To bude bezpečné. Keď zabrtím, tak som konc, rozumiem. Sa bojím. Nemám sa čoho báť. Všetko je bezpečné. Takto sa on stará o svojich kamarátov natáčaní. Toto je on. Pravá tvár tohto videa. Hodne ma dotlačí do vaj. Pičina! Ja sa bojím jak debil. I'm sexy and I know it. Oj, kres! Jo! Oriditka. Oliditka. Iná možnosť není. Není. No takto to stačí, hej. Tak je! Hoši, sme tu, vojáci idú do války. Ready? Hej. Tak jedem. Pizza! Kurva! Ty skúkot! Jedem! Kurva! Piča! Toto zvolilo, kurva. Žiješ! Skúsim, ale podľa mňa to nerozbehnem. Kurva!
Dokázali sme to. Čítaška. Kurva, je tam telefón do piči. Boa, Denis! A ty si ho tam hodil. Kámo, skúsi. Jedem. Totálna pičovina. Kurva, kameň. Ješ? Jedem, hoši. Pomalu, ale iste. Ty pičo! Sadaj, Denis. No? Takže hoši, týmto by som aj ukončil toto video. Dúfam, že sa vám toto video páčilo. My sme klasicky zabudli natočiť outro, pretože to bolo zase úplná jazda, kamo, úplná zbrklosť, úplné všetko, tak sme to zase aj natočili, no stane sa. Každopádne, kto ešte nemáte odber, tak ho nezabudnite hodiť. Hoďte aj like a napíšte mi do komentu, či sa vám toto video páčilo. Kto nemáte ešte follow na Instagrame, budem moc rád, keď ho tam hodíte tiež. No a vidíme sa u ďalšieho videa.